Ahoj, takže čaute ľudia, som Marek a dneska si spravíme taký malý tutoriál, ako dať skin do Minecraftu. Takže vidíte, že už tu mám Minecraft a robím jedno videjko na to a keď bude viac ako 15 lajkov, tak budem robiť aj celý let's play. Dobre, tak môžem sa do toho pustiť, ako dať skin do Minecraftu. Dobre. Takže najprv si dajte Google a dajte si Minecraft medzera skiny a budete tam mať skindex. Do skindex. Na to si kliknite. Otvorí sa vám toto a vyberte si nejaký skin. To je jedno. A dajte, tu sa vám zobrazí skin, aký máte a dajte download the computer. Máte tu v počítači a rovno sa vám to uloží aj tuto do mojich dokumentov. Dobre, teraz si otvoríte stránku minecraft.skins.czweb.org. Tak, a tuto Minecraft musí byť vypnutý, keď toto robíte. A stiahnite si tento instalátor módu. Sa vám nainštaluje rýchlo. A otvoríte si to a dvakrát si kliknite na toto. Mod skins. A dáte buď anglicky alebo česky. Ja dám česky. A ja mám starý launcher pred 1.6, ja mám 1.5.2. A dáte si, tuto si dáte pokračovať a teraz inštalovať a pokračovať. Dobre. To sa vám nainštaluje rýchlo. Tak. Dáte OK a toto môžete zrušiť. OK. A teraz si dáte nadstaviť skin. A dáte tam svoj nick, heslo, ešte raz heslo. Tak a mail si tam dáte. Dáte si typ skin a choose foil. Dobre, a teraz si dáte ten skin, čo ste si stiahli, my sme si stiahli tento, či tento, alebo tento. Tento sme si stiahli, tak a dáte nahrať súbor. Dobre, máte nahratý a dáte zobraziť skin. OK. Teraz tam dáte znova toto, nick a heslo a dáte zobraziť. Dobre, máme tu náš skin a teraz toto nebudete rušiť, iba si otvoríte, alebo ja to zruším, ale vy to nerušte. Toto môžete rušiť. A teraz si dáte Minecraft. Tak a ten link, na ktorý ste si dali ten skin, tak si ho otvoríte. Dobre, teraz dáte, si otvoríte normálne Minecraft, nič tam nebudete robiť. Tak. A ako teraz budete môcť vidieť, tak sa pozrite, teraz mi to začne troška lagovať, tak máme tento skin. Náš, čo sme tam dali a dobre. Takže ja sa s vami lúčim, som Marek a teda teším sa na vás v tom Minecrafte, pri tom tutoriále, teda nie tutoriále, ale pri tom videí. A keď teda dáte 15, viac ako 15 lajkov, tak spravím na to aj let's play. Dobre, takže ja sa s vami ešte jedenkrát lúčim a som Marek. A to videjko na ten Minecraft sa bude volať Minecraft Part 1, potrám ponočku a dom na strome. Dobre, takže ja sa s vami lúčim a ahojte.